nám nadáš potom Dobre, odpis dobre. do spoločného behu. Dobre. Dobre, len drž, už to beží. Choď, ale až keď ti povie go, až tedy ju pustí. Tu púšťaš skorej. Teraz uvidí veľké gúlové v takom slnku. No však. Nepotrebuješ vidieť. Dobre, ready? Čau! Ty dobre beží. No ísť volám. Neviem, či vládze úplne. Dobrá je. Nerví ma, nemôžem to. A že iba Taliani vykrikujú. Super! Agáta šikovná! Agátka! Ona... Jak to rozcupuje. Perfektná je. Pri prvom sa bála. Teraz už to úplne. Ide čo lepšie teraz, no. Šikovná, áno. Niečo ti tam papá, malý. Aha, dobre. Čím sa táto kokotina vypína? Neviem. Ja si